Zmena z dola Demokratická únia predstavila v pondelok večer v kinosále Nitrianskeho zábavno-obchodného centra svoj volebný program a osobnosti z volebnej kandidátky. Strana, na ktorej čele je jeden z lídrov nežnej revolúcie Ján Budaj, zatiaľ pôsobila najmä v komunálnej politike. Moderátor večera bol známy slovenský humorista Rasťo Piško, ktorý je zároveň aj sympatizantom strany. Súčasná generácia politikov, ktorá sa tu s malými obmenami strieda 22 rokov, táto generácia politikov mi už nevyhovuje. Myslím si, že s nej odišli už poslední slušní ľudia a myslím si, že naozaj na čase, aby sme urobili radikálnu zmenu v našej spoločnosti. A prečo nie zmenu z dola? Teda zmenu od odborníkov, nie od stranických funkcionárov. Preto idem voliť a preto aj som priaznivcom tejto strany. Jedným z odborníkov je nepochybne trojka na kandidátke strany, známy svetovo uznávaný kardiochirurg William Fischer, ktorý ako prvý na Slovensku úspešne zrealizoval transplantáciu srdca. Svojimi skúsenosťami by mal pomôcť stabilizovať naše zdravotníctvo. Je najvyšší čas v tejto oblasti niečo spraviť. Nenahovárajme si, vieme, že so slovenským zdravotníctvom je zlé. Je to nesystémové, organizačne. Veď my si hovoríme, že sme srdce Európy a máme o 7 rokov kratšiu strednú dĺžku života ako blízky Rakúšania alebo ostatné štáty EÚ. Zastaralé nemocnice. Tu medicína sa vôbec doteraz za 20 rokov nepovažuje za prioritu. Podľa pána Fischera je tu veľa príležitostí na to, ako by sa dalo ozdraviť financovanie zdravotníctva na Slovensku. Máme aj riešenia. My si myslíme, že tých peňazí v zdravotníctve je dosť. Len sú zle prerozdeľované. Vy, každý, platíme si povinné odvody zo zákona a poisťovne si robia zisky. S jakým právom? Tí majú prerozdeľovať peniaze a kontrolovať, kde tie peniaze idú. Oblasť sociálnej sféry má v strane na starosti manažérka z Prešova Ľuboslava Velecká. My by sme chceli vypichnúť v sociálnej oblasti možnosti využívania eurofondov, pretože málo kto vie a málo kto pracuje s eurofondami, že Slovensko dostalo obrovský balík v rámci 5-ročnice do roku 2013 11 miliard eur. Je potrebné naučiť sa tieto peniaze efektívne využívať. My by sme sa chceli v rámci nášho programu zamerať na tie regióny Slovenska, ktoré nedostávajú túto finančnú podporu.